Ty nie. Teta, ale ja ho chcem vidieť. Tak môžem vojsť? Nie. Prepáčte, ale rodina má prednosť. Ďakujem, pán doktor. Za mal. Vášmu synovi sme museli odstrániť značnú časť zapálenej a nekrotickej kože. Odobrať mu štep z hornej končatiny a naložiť ho na defekt, ktorý vznikol po zákroku. Bože, ale budem môcť ešte hrať na klavíri? Nervy našťastie neboli poškodené. Samozrejme, najskôr musíme vyliečiť zápal, ale nevidím dôvod, aby sa časom nemohol vrátiť ku všetkému. Ale to dobre dopadlo, nie? Ja ti dám dobre. A vôbec ja ťa už nikam nepustím. S tamtou nádherou si skončil. Ale nemôžeš mi ju zakazovať. Ja som už dospelý. No, možno na papieri. Ale sprostosti robíš jak malé decko. Mami, ja som si tú kerku dal, lebo sa mi páčila, nie kvôli nej. Ako to vlastne vyzerá? No nejako. Celá poškodená koža skončila v koši na biologický odpad. Pozrite sa, vaša mama možno nemá úplne vo všetkom pravdu, ale to tetovanie vás naozaj takmer pripravilo o život. Dajte si niekedy poradiť od starších a skúsenejších. Myslia to s vami dobre. A nezabúdajme, mama má vždy pravdu. First mist in the morning.